Zaspali, zatiaľ čo im herečka v divadle rozprávala príbeh. Oslavy Dňa detí odštartovali v Nitre už uplynulú noc. Divadelníci pozvali deti k ním na prespávačku. Na východe im zas dovolili výnimočne nazrieť do vojenskej základne. Odchádzame na tancovačku! Čakajú len na nás. A pozor! No, a meliem. Nitrianske divadlo sa dnes v noci zmenilo na jedno veľké detské ihrisko. Zaujímal ich samozrejme výťah, ktorý nosí scénu hore na scénu. Boli zvedavé, ale hlavne my sme im dávali otázky, my sme mali stanovište, kde museli vyplňovať taký kvíz divadelný. Teraz momentálne sa nachádzame v štúdiu v jednej z našich sál. Spinkať budú v našej divadelnej študovni. Má kamoška pozvala. Toto je poprvýkrát, keď spím v divadle. Najviac sa teším, keď všetci budú spať a ja jediný nebudem spať. Moja druhá posteľ. Zo sebou tu mám space, potom stojí takúto bečku. Moje prasetko. No a pred spaním nechýbal ani príbeh na dobrú noc. Povedali, že to má byť niečo také mierne, nemá to byť strašidelné, hororózne nejaké, tak máme Malého princa. Kýva pred 6 rokmi nepostihla na Saharskej púšti polúcha motora.